Viete, aký je trik výrobcov kozmetiky, ktorá je v lekárniach na voľný predaj? Mám na mysli krémy a balzamy, nie liečivá. Títo výrobcovia schválne obmedzujú svoju distribúciu a predávajú výlučne cez lekárne. Nie je na tom nič nelegálne, môžu predávať kde chcú, ale ide o kozmetické produkty, nie lieky. Mohli by sa kľudne predávať aj v drogériách, v supermarketoch, ale títo výrobcovia to nerobia. Predávajú iba cez lekárne, aby si v mysli spotrebiteľov vytvorili takýto imidž, že ide o niečo špeciálne, niečo lepšie, niečo liečivé. A vďaka tomu vám môžu účtovať 3, 4, 5 násobok ceny podobných produktov, ktoré sú bežne v drogériách. Mne osobne to môže byť jedno, ale žiaľ nie je to jedno ľuďom, ktorí majú veľmi citlivú pokožku a ani takéto vyhajpované produkty im nepomáhajú. Oni sa na mňa často obracajú a pýtajú sa, či nie je niečo od včiel, čo by im pomohlo. A včely na takéto veci majú odpoveď. Ja osobne vo svojej výrobni včely svätého Ambróza vyrábam napríklad takýto balzam na ruky s medom, propolisom a včelím voskom a predávam ho za 9,90, čo je zlomok ceny tých balzamov, ktoré sú v lekárniach. A potom dostávam spätnú odozvu od zákazníkov, že nikdy im tak nič nepomohlo ako takýto produkt. Ale nie je to moja zásluha. Tieto zázraky robí príroda, a konkrétne včely.